Tradičnú ľudovú kultúru naživo so všetkým, čo k nej patrí, mohli zažiť návštevníci areálu Lysá hora vo Vyšnom Kazimíri počas 1. júnového víkendu. Zaujímavé aktivity od ukážok tradičných remesiel, školy ľudového tanca až po ochutnávku zemplínskych špecialít im priniesol 4. ročník dvojdňového podujatia s názvom Etnofest. 4. ročník festivalu organizuje Hornozemplínske osvetové stredisko v spolupráci s miestnou akčnou skupinou pod hradom Čičva. Sme vďační za túto spoluprácu, pretože priniesla obohatenie v podobe gazdovského dvora, čiže deti si naozaj môžu prísť a pohľadkať zvieratka, čiže máme tu ukážku rôznych hospodárskych zvierat. Pre najmladších návštevníkov bola pripravená letná škola s trastou pokladov a spolu s ňou napadite pohybové hry, ako preťahovanie lanom, rúbanie dreva, pílenie dreva či streľba z praku na cieľ. Lákadlom boli aj ukážky remesiel a možnosť vyskúšať si pod vedením profesionálov, napríklad výrobu hlineného hrnčeka či prívesku podľa vlastného výberu. Je to naozaj veľmi, veľmi pekný zážitok vidieť, ako sa vyrábajú hrnce, ako sa vyrábajú kožené výrobky, ako sa sprútia alebo ako sa vyrába z drôtu. Na svoje si prišli aj gurmáni a ich chuťové poháriky. Šikovné gazdinky z obcí Vranovského okresu im pripravili tradičné špeciality, typické pre tú, ktorú obec. My sme prišli z Ondarských Maťašoviec a pripravili sme jedlá, zamešku a kapusnicu. U nás bolo na dedine zvykom, že každú sobotu bola kapusta, ale špeciálna kapusnica bola na Vianoce. Ešte sme pripravili tvarohovú pomazanku a škvarkovú pomazanku. My prišli z Nižného Hrušova a toto holubečky sú naša špecialita, bo to voláme ich vešeľovo holubky. A ešte máme špecialita na guláš. A v čom sú vaše holubky tie najlepšie? Tá za to, že sú také malé, jak ste ich teraz tu videli. Vecíme sa a kaši. Všetky špeciality boli pripravované s láskou a v skvelej atmosfére. Sme z obce Kladzany a varili sme na dnes fazulovú polievku, ktorá sa varila volakedy, naše staré mami ju varili. A je to fazulová polievka taká aj so zeleninkou, aj s udenou klobáskou. A k tomu sme urobili ako druhé lokšu na kyslom mlieku, ešte koláče, taký starodávny orechový. O čo je najväčší záujem? Viete čo, na fazulovicu sa nemohli dočkať ľudia, ešte pred 12. už pýtali od nás. My sme prišli z obce Hencovce, to je nedaleko Vranova. A pripravili sme chlieb s masťou a cibuľka zelená, potom je to zemiaková polievka, takzvaný ciberej, zemiakové lokše a nakoniec sú kysnuté koláče. A o čo je najväčší záujem? No, sú to tie zemiakové lokše jednoznačne. Lokše sme ochutnali, boli výborné, ako si pamätáme od našich starých mám. Koláče majú Kladzanoch veľmi dobre. No a z Hencoviec sme tiež ochutnali lokšu na cmare. My si z každého stánku niečo ochutnáme a všade bolo všetko chutné. Tradičná zameška na sladko. A ešte si niečo ochutnali ešte predtým? Holubky. A boli? Super. Z každého po trošku a všetko chutilo. Kapusnica z kolbáse, chutne. Dobrá nálada vládla aj počas folklórneho tanečného domu. Ako prvý sa k slovu dostali tí najmladší pod vedením tanečníkov z folklórneho súboru Vranovčan. Slovenský folklór dostal priestor aj v sobotňajšom večernom programe s názvom Zem spieva na Lysej hore a taktiež v nedeľnom gala programe. Privítame Bartfu, čiže je to tanečná hudobná skupina, takisto s Petrom Vajdom. Zaspievajú nám Krasotky v hudobnom sprievode ľudovej hudby Stana Baláža. Zaspieva nám víťazka celoštátnej súťaže Slavík Slovenska Hanka Kocáková. A nedeľný gala program bude taktiež veľmi zaujímavý, pretože okrem našich miestnych, lokálnych folklórnych kolektívov privítame aj folklórny súbor Rosutec a takisto nám príde zaspievať hudba Martina Repáňa. Každý, kto si tohtoročný Etnofest nenechal ujsť, zažil rozospievané, roztancované a voňavo chutné dva dni na Lysej hore. Super, my sme tu boli minulý rok, tak sme si to prišli zopakovať. Super. Prvýkrát, ale zopakujeme zase. Posolstvom Etnofestu je priniesť živú kultúru. Posolstvo máme však aj environmentálne, pretože tá tradičná kuchyňa a tie jedlá sú servírované na ekoriadoch. A taktiež posolstvo je aj v odovzdávaní tej kultúry ďalším generáciám, aby si vážili to, čo nám zanechali naši predkovia.